úspechov v advokácii, spokojnosti, zdravia, šťastia, bude nás niekedy tam pozrieť. Díky, veľmi prosím. Pán kapitán, prosím. Keď musíš robiť. Áno, počúvam. Díky moc, chalani, je, Tak krásne to vybrať. Díko, že k tomu tričku vyberme takú. Ďakujem vám, sadnite si, dajte si chliebičky, dajte si vinčisko. A ja tu budem chodiť jak na koni, akože každý deň si slákať. Už teraz sa si nemôžem púšťať, lebo budeš vynašať informácie do tej advokácie, alebo už nejaké nové zákony, alebo takéto. Vyššie to najkrajšie si prešvihol, sme tu gratulovali, to je bývalé zamestnankyne. A kam ešte stále je zamestnankyne do piatku. Oni sú auditorská spoločnosť, ale je tam oddelenie advokáčero právnické. A Creepy Johnny, oni viem, že tam niekde na cintorínske mali sídlo, nie? Tam pri... Áno? Oni mali tam pri Andrejskej cintoríne. Dajte si biele víno, strík alebo kolu. S tými ihulistami niečo, nie? Taký strík, možno skúšať. Strík alebo čisté? Potom mám taký polomás. Že či máme niekoho na kontrolu, tam je výberové konanie. Nevieš, či tam niekoho máme? Tak to, že máme... Františku? Hej? My si budeme čisté. Dobre, idete môcť čas. Čiže pravda, že doteraz riešil si vykecával všetko a keď vidíte pán minister, tak vždy začne robiť. Telefón, ceruška. Nie, on celý čas robil. Čo my sme tu sedeli, celý čas robil. Fakt? A kedy nastupujete do tej? Úplná náhoda. Dobre. Pondelok od prvého. Mám stres, o tom Ty som blíkiš. ale som už to zabudnem. A koľko tam majú právnikov? 10 sú. Celkom dobrých klientov majú, ale... Tak to je, to bola tá veľká šestka, či kolkatka z veľkých firiem. Arthur Andersen, KPMG, Deloitte, Ernst & Young. Pricewaterhouse. Niečo sa zlúčilo, niečo má problémy kvôli tým škandálom v Amerike, kvôli tomu Enronu, niečo nie Pricewaterhouse. Andersen, no, Andersen, tak Andersen. Titanic. Takže, no. Uvidíme, ako to bude, no. Ale bola som tam pozrieť jeden deň sa naučiť a hneď som ťažila z toho, čo som sa tu naučila. Áno? Absolutne hneď, on nemal ani šajnu. Vidíš tam to? Niektorý večer. To som bol na škole dnes.